Vedeli ste, že vonkajšie žalúzie sa pri novostavbe často riešia v 4 etapách? A práve to vie brzdiť fasádu, koordináciu majstrov a celý harmonogram. Bežne to ide takto. Najprv boxy, potom príprava v zateplení, teda osadenie zápustných úzdier, po fasáde zameranie a až nakoniec montáž žalúzií. A v praxi to znamená, niekto na niekoho čaká, zateplovanie sa prerušuje a keď niečo nelicuje, začne sa v prehádzovaní zodpovednosti. Lexa to rieši inak. Jeden krok namiesto 4. Box, presné plechové ostenia vo farbe okna, integrované púzdra aj samotné žalúzie sú jeden systém, ktorý sa montuje naraz, bez prerušovania a bez opakovaných výjazdov. Čo z toho máte vy ako investor? Stavba ide plynulo, menej koordinácie, menej čakania, menej stresu. Čistý detail fasády. Ostenia sú presné, bez krivých ostení a bez škár medzi oknom a boxom. Jeden dodávateľ, jedna zodpovednosť. Žiadne to oni, žiadne hádky na stavbe. Fasádnici to milujú preto, lebo nemusia robiť komplikované detaily okolo púzdier a hlavne pracujú vo svojom tempe bez toho, aby čakali na ďalší výjazd žalúziarov. Menej rizikových miest znamená menej opráv. Žalúzie Lexa máme v prevedeniach podľa typu fasády, trojštvrťové ostenie, plné ostenie alebo prevedenie pre fasádny obklad. Vyberieme variant tak, aby detail sedel a montáž bola bez komplikácií. Možno bude niekto namietať, že takéto riešenia na trhu už existujú. Áno, ale stoja o 50 až 100% viac ako bežné riešenia a preto sa na Slovensku používajú úplne minimálne. Systém Lexa sme navrhli tak, aby bol len s minimálnym prípadkom oproti bežnému riešeniu. Ak staviate novostavbu, pošlite nám projekt alebo aspoň rozmery okien a typ fasády. Navrhneme správny variant Lexa a pošleme vám konkrétnu ponuku. Ekoprofil. Kvalita, ktorá vydrží.